Čaute, my sa budeme baviť o tom, jak ho reklame na tento kanál. Takže, ja to si poviem, Pedro má takú možnosť, že urobí akože reklamu niektorým ľuďom na kanál, ktorí splňujú nejaké požiadavky. Takže čím asi môžeme začať? Takže asi splňujú možno tak všetky požiadavky, tak som to chcel vyskúšať až asi na jednu. Áno, asi na jednu požiadavku a to je, že zreže mi to zreže. Proste, akože ono to, keď napríklad není v HD, napríklad, čo som nedával do HD. Napríklad toto není v HD, čo není v HD, toto není v HD, toto není v HD, tak toto není zrezané. Takže v HD mi to zreže pekne tento kraj. A to je asi tak všetko. Takže dám, ako nepoznáte Pedra, tak vám dám jeho kanál do popisu, takže čau.